RTVS uvádza animovaný seriál Martinka. Záchrana Vincenta. Bojím sa, Martinka, že tú novú výstavu nestihnem pripraviť na čas. Keby mi tak mal kto pomôcť. Papáčik! Stoj! Virtuos, čo robíš? Vincent! Emilka! Nie je vám nič? Nie, nie. Nemáme ani škrabanec. Vidíš, čo si spôsobil? Nehreš ho. Na vine bol skôr virtuós. A pokiaľ ide o auto, to treba odtiahnuť. Nemôžeš ho dať odtiahnuť. Ja ho potrebujem. Tak sa naň pozri. Ale ja mám dôležité klavírne vystúpenie. Emilka, chceš, ja ťa na to vystúpenie odveziem? Dobre. Ale varujem ťa, Vincent. Ak budem meškať, odskáčeš si to. Nie. Všetko poviem ockovi. Odskáčeš si to, všetko poviem ockovi. To je strašné. A to preto, že je dcerou pána starostu. Aj. Je mi to ľúto, Martinka. Pán starosta ma prepustil. Vincent je nejaký smutný. Áno, má dôvod. Práve ho starosta prepustil. Čože? Len mi nepovedz, že to zavinila Emilka. Včera si vravela, že to vystúpenie nezmeškala. To nič neznamená. Vraj pri tej nehode utrpela šok. A myslíš si, že to preto? Podľa Vincenta šlo o to, že znova havaroval. Ale nie je to fér. Za tú nehodu Vincent nemohol. Vyčítam si to. Mala som papáčika strážiť. Keď to poviem pánovi starostovi, tak možno zmení názor. Ako som povedal, pani Lambertová... Martinka, ahoj. Mohla by si prísť neskôr? Mám teraz stretnutie. Ide o Vincenta, pán starosta. Nemôžete ho prepustiť. Aj keď znova havaroval, nemohol za to. Tú nehodu zavinil skôr virtuós a papáčik. A tak trochu aj ja. Ľutujem, Martinka, ale nebude môcť zmeniť svoje rozhodnutie. Prestaň už, virtuóz, neštekaj na pána starostu. Buď ticho. Nebola to prvá Vincentova nehoda. Za každým, keď si vezme obecné auto, nejako ho poškodí. Áno, ale teraz to bolo iné. Martinka, nebola to jediná vec, ktorú mu vyčítam. Pani Lambertová sa sťažuje, že na uliciach je neporiadok a jej pes prehltne všetko, čo nájde. Virtuos, buď dobrý. Hneď to pusť. Daj. Asi máte na stole neporiadok, keďže virtuos vám chce prehltnúť pero. Neviem si s ním dať rady. Prepáčte mi. Moje pero? Dovidenia, pán starosta. Takže, čo bude s Vincentom? Videli ste, že to nie je jeho vina. To len pes pani Lambertovej je veľmi pahltný. Martinka, už som ti na tú otázku odpovedal. Vincent nemal byť taký nešikovný. Vincent a nešikovný? Koľkokrát ti opravil bicykel, keď si mala defekt? Áno, to je pravda. Vždy je ochotný nám pomôcť. Všetci majú Vincenta radi. Však? Presne tak. Je veľmi obetavý. Hovorte si, čo chcete. Ja s tým nič nezmôžem. Na ocka nemám žiadny vplyv. Starostom je on, nie ja. No iste.
pristúpi na všetky jej rozmary. Ale keď Vincent príde o prácu, asi odíde z dediny. Ak sa odsťahuje, bude nám veľmi chýbať. Nechcem, aby odišiel. Mám nápad, kde by sa mohol zamestnať. Nevravela si, že by sa ti tu zišiel pomocník? Viem o niekom, kto by bol vhodný. Vincent? Nie som si istá. Nikdy neviedol obchod. Myslíš, že sa vyzná v keramike a obrazoch? Ani ja sa v nich nevyznám a zverila si mi svoju galériu, keď si musela ísť k zubárovi. Dokonca som aj niečo predala. Spomínaš si? No dobre, vyhrala si. Nech ten tvoj Vincent vojde. Prepáčte, mrzí ma to. Robil som, čo som mohol. Ahojte, tá Matilda. Ahoj, Vincent. Čo je to s vami? Stalo sa niečo? Nie, všetko je v poriadku. Až na to, že sa tu cítim ako slon v porceláne. Ďakujem vám obom, že ste mi chceli pomôcť, ale práca v galérii nie je pre mňa. Rozumiem, Vincent. Ani papáčika to neteší. Ale povedz, Vincent, máš rád zvieratka? Či niekoho potrebujem? Ó, áno. Zídu sa mi šikovné ruky pri čistení boxov a starostlivosti o poníky, ale na to treba mať chuť do práce. Kedy môžem nastúpiť? Emilka, daj si pozor. Hrpsi! Ten poník je dnes nervózny. Vincent si tu počína dobre? Áno, má rád zvieratá aj on jeho, ale... Hrpsi! Hrpsi! To je hrozné, urobil si to na schvál. On to neurobil na schvál, Emilka. Hrpsi! Vincent, obávam sa, že si alergický na seno. Tým kýchaním vyplašíš všetky zvieratá. Nebudeš tu môcť zostať, je mi to ľúto. Ó, to je veľká škoda. Neboj sa, Martinka. Kým si nájdem iné zamestnanie, budem sa venovať drobným prácam dole v dedine. Nemôže to trvať večne. Videla si, ako sa Emilka tvárila, keď spadla do blata? Ale čo bude teraz s Vincentom? Natieranie okeníc a kosenie trávnikov ho nadlho neuživí. Máš pravdu, je to celé nešťastné. A som si istá, že je za tým Emilka. Keby tak mohla zmeniť na Vincenta názor. Na to je príliš tvrdohlavá. A potom páde do blata, by to chcelo ozajstný zázrak. Virtuos, virtuos, neštekaj, miláčik. Virtuos zasa vystrája? Pozri sa, nie je to Hermína? Áno, to je Emilkina mačka. Virtuos býva zvyčajne pokojný. Neviem, čo to do ňoho vošlo. To povedz Emilkinej mačke, nie mne. No tak, Virtuos, miláčik, poď sem, to som ja. Som tvoja mamička. No tak šup, utekaj, nechaj tú mačku. Nie, počkajte, treba povedať Emilke, že jej mačka je vo veľkom nebezpečenstve. Pani Lambertová, prineste Virtuózovi nejakú pochúťku. Určite ho to upokojí. Máš pravdu, Martinka, hneď sa vrátim. Zostaň tu, miláčik, mamička o chvíľku príde. Kým tu bude, Hermína sa neodváži zliesť zo stromu. A keď je Virtuos taký rozúrený, dokáže ho odlákať iba niekto silný a odvážny. Napríklad Vincent. Aha! Úbohá Hermína! Rýchlo, urobte niečo! Treba odlákať tohto malého psa! Tak to skús, ja sa bojím. Po celý čas len vrčí. Čo to hovoríš? Je to len Virtuos the Cressy. Nie je nebezpečný. Obvykle nie, ale teraz je hrozne zúrivý. Možno zjedol niečo, čo mu nesadlo. Aj mamička ho musela uspať, keď ho chcela vyšetriť.
Nemôžeme tu iba tak stáť. Isté, že nie. Máš pravdu. Mám nápad. Vincent. On jediný je dosť silný a odvážny, aby zvládol virtuóza. Vincent? Určite? Áno. A je to. Poď, virtuóz, ideš domov. Virtuóz, môj maličký, mám tu pre teba kostičku. Áno, virtuóz, krásne. Si dobrý psíček. A moja mačka? Hermína, zlez dole, zlatko. Hermína, i hneď poď ku mne. Poď, urob mi radosť a dostaneš misku granuliek. Je príliš vystrašená, Emilka. Sama teraz nezlezie, možno o niekoľko hodín. Nemôže predsa nocovať vonku. Vincent, choď po ňu. Prosím ťa. No tak dobre, ale na to budem potrebovať veľmi dlhý rebrík. A jediný dlhý rebrík, ktorý v dedine máme, je na obecnom aute. Ibaže to si nemám právo požičať. Môžem oň požiadať ja. Trvám na tom. Všetko vysvetlím ockovi a celú zodpovednosť vezmem na seba. Keď myslíš, tak teda dobre. Áno, vyjde to. Poď sem, Micka. Dávaj pozor, mohla by spadnúť. Ale nie, to sa... Vlastne áno, máš pravdu, Emilka, je veľmi vystrašená. Pokojne, Hermína, hlavne neskoč dole. Áno, moja Hermína. Vidíš to? Bez Vincenta by tvoja mačka nocovala na strome. A mohli by ju napadnúť sovy, ktoré lovia mačky. Jeden nikdy nevie. Ešte, že si bol tu, Vincent. Chcem sa ti poďakovať. Tvoja výstava sa vydarila. Napokon si ju stihla pripraviť. Virtuóz, virtuóz! Videli ste, pán starosta? Na aute nie je ani škrabanec. Vincent znova pracuje pre starostu? Áno. A zdá sa, že tento raz mu virtuóz priniesol šťastie. V slovenskom znení účinkovali Anna Brinčeková, Vanda Bernátová, Jozefína Talárová, Janka Štafurová a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali Zvuk Zoltán Litaši, produkcia Miroslav Fedor, asistentka réžie Tamara Čopová, preklad Zuzana Krompašská, dialógy Elena Grohová, dramaturgia Daniela Krausová, réžia Hana Makovická. Vyrobila RTVS 2017.